Sice JJ a Gabriela sme nevideli, ale výhra je výhra. Poďme si rozobrať trochu výkon. Od Wrexhamu to bolo o dosť lepšie. Samozrejme, však 5-0 víťazstvo, tak to musí byť lepšie. O prvú šancu sa postaral Belmo aj o prvú strelu na bránu. Zirkzee na mňa pôsobil v tomto zápase oveľa lepšie ako v spomínanom zápase proti Wrexhamu. A pri Dorguho strele som sa postavil zo stoličky, nebudem klamať akože. My možno ani budeme musieť hľadať toho krídelníka. Dorgu celkom ako začína tam hrať dobre. Akože už minulé sezóne tam hral dobre, ale teraz to on potvrdzuje. Keď povie meno Shea Lacey, čo sa ti vybaví? Nie po včerajšku jeho gól proti Rosenborgu. Krása. Kúkajte na Zirkzeho prihrávku na Shea Laceyho. Ten Zirkzee sa mi začína páčiť. A ešte ku Laceymu tam mám jeden zásadný problém a to je jeho vek. Už mal dosť veľa zranení na jeho vek, je mu 19, mal natrhnutý sval a ešte jedno zranenie lítka. Druhý gól Zirkzeho, to čo malo byť, kúknite sa sami. Ja som na ňo nadával, ale pomalý chlapec mi zatvára ústa, však toto bol prime Neymar, ty kokos. A včera sa všeobecne veľmi veľa mladíkov ukázalo ako v celkom dobrom svetle. Príklad Jacob Devaney, alebo Harry Amas, ešte Ethan Williams. A paradoxne sú to všetci tí mladíci, čo sa ukázali v tom dobrom svetle a dali gól. Moje také posledné zhrnutie je, som veľmi rád za ten výkon, som veľmi rád za to, že sa ukázal Jacob Devaney, Harry Amas, Ethan Williams, aj ty koko sa začínava ukázať v celkom dobrom svetle Joshua Zirkzee. Radek Vítek odchytal dobrý zápas, Kerik povedal po zápase, že na ňo hrdý. Takže som za takéto malé pokroky veľmi vďačný, že konečne nejakým smerom sa vydávame a nenakupujeme tu Antoniovcov a týchto, čo totálne flopli. Takže tak, daj odber a čauko.